Dnes som mala na pláne pôvodne iné video, mala to byť princeznovská oslava, ale oveľa aktuálnejšia je táto, ktorú už vidíte na pozadí, je to Wednesday. Túto výzdobu sme robili pred 2 rokmi, kedy vyšla tá prvá séria Wednesday. Okrem toho, že sme robili fotostenu, tak sme robili aj pozvánku, robili sme vizuál k fotostene, robili sme uvítaciu tabulu, tieto zápichy do mafinu alebo do tortičky, tu sú personalizované lampáše. Tu už vidíte proces stavby tej fotosteny, tá fotostena bola pomerne široká, mala myslím okolo 5 metrov. Bolo tam aj LED číslo svietiace, samozrejme neonový nápis. Okrem toho tam vidím aj tento stojan na tortu a personalizovaná plachta bola dole pod tou fotostenou. Samozrejme nejaké heliové balóny, latexové aj foliové, ktoré sme tiež opatrili personalizovanými nápismi. A prišlo mi to veľmi aktuálne takto po 2 rokoch sa k tomu vrátiť, aby som vám ukázala, čo sme robili pred 2 rokmi. Môžete mi napísať do komentárov, či sa vám to páči, lebo jedna pani mi napísala, že je strašne morbidná tá výzdoba pred 2 rokmi.